Tak toto bola Arizona Grand Canyon. Ja čakám na vaše listy, pripomienky, rady, kritiku na info@mcbox.tv. A zajtra sa ozvem o tom istom čase z Nevady. Dovidenia. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk Promotion v spolupráci s Build Production Media pripravili veľkolepú oslavu 10. narodením Steel Arény. V dvojdňovom programe 13. mája uvidíte Peter Beach Project, The Backwards a Noc za deň. 14. mája vás zabavia Kandráčovci, Drišľak a ľudový súbor Čarnica. Lístky na dvojdňový program zakúpite v sieti Ticketportál. Podujatie podporili. Navštívte Lezecké centrum T2 Boulder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. V lezeckom centre sa vyšantia deti a mládež v rámci záujmových krúžkov, ale aj na obľúbených detských oslavách, počas detských táborov, pretekov aj teambuildingov. Lezeckú výstroj si môžete požičať alebo kúpiť v obchode, kde vám radi odborne poradia. Navštívte Lezecké centrum T2 Boulder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. Svan Multimédia uvádza v hlavných úlohách internet, telefón a televízia. Ešte viac zábavy vám prináša Svanformer. Vyskúšajte nové balíky služieb. Podľa vašich predstáv, teraz s ešte rýchlejším internetom. Svan Multimédia. Viac na www.svan.sk. Máte chuť na trendové a nápadité kytice a dekorácie? Navštívte floristické stálice kvetinárstva Buffy v obchodnom centre Kasovia. Radi vám poradíme a na mieru vyrobíme interiérové dekorácie, ale aj kytice na rôzne príležitosti. Výhodou kvetinárstva Buffy je možnosť objednať si kvety donáškovou službou na telefónne číslo 055 646 16 51. Kvetinárstvo Buffy v obchodnom centre Kasovia. Tešíme sa na vašu návštevu. Máme pre vás dobrú prácu doma aj v zahraničí. Rakúsko, Nemecko, Anglicko. Express People. Dobrá práca. Máte možnosť rozhodnúť sa, kam pôjdu 2% z vašej dane. Nadácia City TV podporuje lokálne vysielanie na Slovensku. Ďakujeme. Moderátorky TV Naša oblieka Magenta, Volce, Galéria Košice. Aktuality z Košíc, dnes s Petrom Dudovičom. Aj dnes sa v Košiciach diali veci. Spravodajský kolektív televízie Naša vám ponúka ich aktuálny súhrn. Čo sme pripravili?
Odborári US Steel Košice ostro nesúhlasia s ohláseným prepúšťaním vo fabrike. Plánovaný parkovací systém v Košiciach vyvolal kritické reakcie občanov na sídliskách. Maturanti sa poprvýkrát mohli rozhodnúť medzi klasickým a elektronickým vyhodnotením maturitných testov. Terajší postup vedenia US Steel Košice vnímame ako predzvesť veľkého prepúšťania. Je to v rozpore s memorandom, ktoré garantuje aj vláda Slovenskej republiky. V tomto duchu sa niesla tlačová beseda odborárov najväčšej fabriky na Slovensku. Bol to doteraz najostrejší prejav nespokojnosti s aktuálnymi krokmi majiteľov US Steel Košice. Nie sme na tom tak zle, aby sa muselo až takto prepúšťať, tvrdia odborári z US Steel Košice. Reagujú tak na novú vlnu ohláseného prepúšťania, ktorá sa má dotknúť takmer 30 zamestnancov fabriky. V tomto duchu zvolali aj tlačovú besedu, na ktorej sa zostra obuli do amerických majiteľov firmy. Pred dvoma týždňami sa skončilo prepúšťanie zamestnancov na základe dohody medzi zamestnávateľom a zamestnancom a po dvoch týždňoch sme svedkami znovu návrhu na prepúšťanie. Čo bude na ďalší mesiac? Čo bude na tretí mesiac? Aké ďalšie kroky budú nasledovať? Závisí od výrobných podmienok a obchodných podmienok na trhu. US Steel Košice totiž musí čeliť dovozu lacnej čínskej ocele, ktorá sa predáva pod výrobnými nákladmi košických oceliarov. Odborári však poukazujú na to, že v US Steel za minulý rok boli v pluse a aj preto si manažéri firmy vyplatili koncoročné odmeny. Situácia je zložitá určite na trhu s oceľou v rámci Európskej únie, ale sme toho názoru, že v US Steel Košice nie je potrebné pristupovať k takýmto drastickým krokom. Situácia je podľa odborárov taká vážna, že dozrel čas, aby sa vo vzťahu voči fabrike angažovala aj vláda. Údajne totiž US Steel koná proti duchu memoranda, ktoré podpísali s vládou pred 5 rokmi. Považujeme za potrebné, aby si vláda aj s vedením spoločnosti ujasnili, či memorandum je alebo nie je dodržané. Očakávam, že sa postavia na stranu odborárov, odborového zväzu KOVO a takisto budú trvať na tom, aby bolo dodržiavané memorandum, ale aby aj bola dodržiavaná zamestnanosť, tak ako sme toho svedkami teraz. Vedenie US Steel sa snaží situáciu upokojiť aj aktuálnymi správami z Bruselu. Práve dnes zasada Európska rada, ktorej témou bude aj situácia v oceliarskom priemysle. Európska rada, ktorá bežne zasada kvôli politickým, geopolitickým otázkam, nie však sektorovým. To, či Brusel nakoniec pomôže európskym oceliarom, však nie je isté. Na európsky trh sa začína navyše tlačiť aj lacná oceľ z Indie a Iránu. Pre televíziu Naša, Vlado Seman. Tam, kde ste doteraz parkovali zadarmo, sa v budúcnosti bez poplatku nedostanete. Takáto situácia môže reálne nastať, keď do platnosti vstúpi nová koncepcia, ktorú prijalo mestské zastupiteľstvo. Občania na sídliskách však voči tomu majú vážne výhrady. Obyvatelia sídliska KVP doteraz parkovali zadarmo. Podľa poslednej koncepcie z roku 2013 firma EEI, napríklad aj na Bauerovej ulici, chce vybudovať nové parkovacie miesta, ktoré majú byť spoplatnené. Na včerajšom stretnutí na miestnom úrade 47 obyvateľov, ktorí sem prišli, bolo zásadne proti koncepcii EEI. Na sídlisku dnes chýba takmer 600 parkovacích miest. Taký je výsledok sčítania, ktoré EEI urobilo. Po 22. hodine je obsadenosť parkovisk 110%. To znamená, že majitelia aut parkujú aj na miestach, kde je to zakázané, napríklad na zelených plochách. EEI v koncepcii navrhuje na týchto miestach zriadiť legálne parkovacie miesta a tak ako na všetkých sídliskách v Košiciach parkovanie spoplatniť. V čase od 16. hodiny do rána, prípadne od 18. hodiny do rána by návštevníci sídliska mali platiť 50 centov za hodinu. Rezidenti budú mať celoročné parkovacie karty, maximálne však na 3 vozidlá. Reakcia tých, ktorí prišli na stretnutie, spoplatnenie absolútne odmieta. Zazneli názory, že takéto stretnutie nemalo zmysel zvolávať, poslanci aj tak rozhodnú, ako chcú. Výhrady boli aj k tomu, že na druhé stretnutie k téme parkovania neprišiel žiaden zástupca firmy EEI, ktorá koncepciu vytvorila. Aké sú názory občanov sídliska na spoplatnenie parkovania? Neviem si to predstaviť. A počuli ste o tom? Nie. Tí, čo tu bývajú, tak by mali bývať zadarmo, ako parkovacie miesta. Parkovacie miesta je treba budovať, lebo vidíte to samo, že
všetky parkoviská sú maximálne preplnené. Človek, keď ide z roboty, už nemá kde parkovať. Takže ja osobne s tým súhlasím. Ide o to, že jaká bude veľká taxa toho spoplatnenia. Keď bude na spoplatnenie, tak to zase budú okradnutí občania. O tom, ako bude vyzerať parkovanie v Košiciach, nakoniec rozhodnú poslanci mestského zastupiteľstva. Koncepciu parkovania v zmysle zmluvy s mestom má spoločnosť EEI predložiť mestu Košice do konca marca. Zuzana Bačová, Televízia Naša. V Lekárskej fakulte UPJŠ Košice sa stretli predstavitelia akademického senátu s cieľom prijať opatrenia na nápravu pošramoteného mena školy. Na verejnosť totiž predčasom unikli prepisy komunikácie medzi bývalým dekanom fakulty a predstaviteľom externej firmy, v ktorej sa hovorilo o konkrétnych sumách za prijatie na školu či vybavenie skúšok. Včera sa rokovalo za zatvorenými dverami, až dnes zverejnili konkrétne opatrenia. Vedenie fakulty prijalo 11-bodové memorandum s cieľom zamedziť akýmkoľvek pokusom o korupciu na tejto škole. Spomeňme napríklad nové testovacie systémy používané na viacerých západoeurópskych univerzitách. Vedenie tiež vypovedalo zmluvu so spoločnosťou Antonia Nuca ohľadom spolupráce pri sprostredkovaní štúdia zahraničných študentov. Rovnako sa má zvýšiť počet zamestnancov pri priebehu skúšok a pri ich vyhodnocovaní. Uvedené opatrenie sa týka aj vyhodnocovania písomných testov v anglickom jazyku. Skúšajúci na lekárskej fakulte nebude môcť skúšať svojho prvostupňového príbuzného. V prípade zistenia a dokázania akejkoľvek formy korupčného správania sa vedenie lekárskej fakulty UPJŠ Košice s ním okamžite rozviaže pracovný pomer. Dnes o 1 hodine sa konalo miestne zastupiteľstvo v mestskej časti Košice Juh. Okrem iného mali poslanci na programe návrh na udelenie verejných ocenení mestskej časti, novelizáciu trhového poriadku trhovísk a petíciu občanov za zachovanie predaja na trhovisku pri verejnom cintoríne počas víkendu. V Prešove sa včera konala slávnostná recepcia pri príležitosti 168. výročia revolúcie a boja za slobodu v roku 1848. Zúčastnili sa aj zástupcovia verejného i duchovného života. Zaujímavosťou bol osobitý vlak pre hostí z Košíc, ktorý mal symbolicky prepojiť tieto dve mestá. Miestne zastupiteľstvo zasadlo aj v mestskej časti Košice Krásna. Program obsahoval 21 bodov. Okrem iného mali poslanci v pláne prerokovať programový rozpočet na roky 2016 až 2018 a návrh na zverenie majetku mesta Košice do mestskej časti Krásna z dôvodu výstavby chodníkov a riešenia dažďových vôd. Maturanti si poprvýkrát mohli vyskúšať elektronickú formu testov vrátane okamžitého vyhodnotenia výsledkov. Ide o novinku, ktorá by sa mala od budúceho roka uplatniť v ešte širšom rozsahu. Nuž, a ako elektronické testovanie prijímajú maturanti na košických školách? Už druhý rok môžu študenti gymnázia svätého Tomáša Akvinského v Košiciach maturovať elektronickou formou. V minulom roku rozbehol Národný ústav certifikovaných meraní projekt Zvyšovanie kvality vzdelávania na stredných školách v rámci elektronického testovania. Do toho sme sa zapojili a preto sme získali nejaké certifikáty a preto môžeme aj absolvovať maturitnú skúšku online na našej škole. Elektronickú formu maturity si študenti skúšobne mohli vyskúšať vo februári tohto roka. Dnes sa z matematiky pre tento spôsob rozhodlo z 32 7. Jedna z výhod bola aj to, že výsledky som vedel hneď, takže to bola tá najväčšia výhoda, pre ktorú som sa rozhodol. Tak ako dopadla maturita, keď hovoríš, že výsledky už vieš? No tak smatoval som tak tesne medzi trojku, dvojku a celkom spokojený môžem byť. Dôležitým prvkom je aj objektívne vyhodnotenie odpovedí žiaka nestrannými externými hodnotiteľmi. Dominika si matematiku vybrala ako piaty nepovinný predmet. Bolo to v pohode, nemala som s tým nejaké veľké problémy na to, že som sa na to nepripravovala. Tí, ktorí dnes maturovali elektronicky, sa rovnako ako ich spolužiaci, ktorí sa rozhodli pre klasickú, teda písomnú formu, dozvedia výsledky až v máji. Tieto výsledky musí potvrdiť ešte ministerstvo školstva, respektíve Národný ústav certifikovaných meraní. Po oprave ostatných testov nám potvrdia aj tieto výsledky. Dušan Bodnár, Televízia Naša. V tejto chvíli už nasleduje športové spravodajstvo. Basketbalisti KB Košice zvíťazili v štvrtom štvrťfinálovom zápase nad Levicami 93-82 a celú sériu vyhrali 3-1 na zápasy. Zverenci Dražena Brajkoviča sa v semifinále stretnú s Prievidzou. Do posledného miesta zaplnená hala, v ktorej nechýbali ani fanúšikovia Levíc, videla kvalitné stretnutie, v úvode ktorého si Košičania vypracovali rozhodujúci náskok. V druhej časti hry domáci viedli už o 16 bodov, keď pod hostujúcim košom sa presadil najlepší strelec zápasu Michal Baťka. Dobre sme branili, potom sme si to preberali, čiže oni
mali ťažké strely, nedávali, sme doskakovali a potom sme už korigovali zápas. Levice, ktoré v sobotu na domácej palubovke nastrieľali Košičanom 101 bodov, v tretej štvrtine znižovali náskok. V zápase, v ktorom mali Košičania postupový mečbal, museli hrať hostia doslova vabank. Tak určite sme polavili, sme zbytočné straty spravili, čiže bolo to už také, si myslím, vyhrávali sme 18 bodov. Neviem, no, či nechceli sme stratiť lopty. Košickí bíci napokon zdolali Levice 93-82 a v semifinále ich čaká vedúci celok po základnej časti Prievidza. Tá vyradila Nitru 3-0 na zápasy. Ideme bojovať, ideme, chceme postúpiť do finále, čiže hovorím, doma to bude prevídzať u nás veľmi ťažké, čiže stačí iba bojovať. Prvý semifinálový zápas ohrajú Košičania na palubovke Prievidze v sobotu 26. marca. Dušan Bodnár, Televízia Naša. Futbalisti VSS Košice boli blízko k postupu do semifinále slovenského pohára. Na štadióne Lokomotívy držali krok s majstrovským Trenčínom, keď do polčasu bol stav nerozhodný 1-1. Keďže sa štvrťfinále hralo na jedno víťazné stretnutie, bolo jasné, že rozhodujúci gól musí padnúť po prestávke. Ten prišiel v 72. minúte z kopačky hostujúceho stredopoliara Matúša Bera po zaváhaní košickej obrany. Vyhrali len gólom, by som povedal, takým našim výtočným poťa gólom, lebo toľko hráčov pokutovom území a nedokázali sme loptu dať do bezpečia. V závere zápasu sa Košičania dostali v 16. hostí do niekoľkých dobrých pozícií. V koncovke im ale chýbala presnejšia muška. V závere ešte nejaký taký krč, snaha vyrovnať. Nakoniec prišla šanca v tom nastavenom čase, ale znovu ten Jezus, ktorý mal aj v prvej minúte, aj v poslednej minúte šancu, nedal gól. Takže jasné, že sme sklamaní. Diváci, ktorých prišlo do hľadiska takmer 1400, mali po záverečnom hvizde ťažké srdce na hlavného rozhodcu Špačeka. Jeho výkon sa pretriasal i na pozápasovej tlačovke. Ja sa k rozhodcovi vyjadrovať nebudem. Futbal je kontaktný šport, samozrejme, patria k tomu emócie, či pozitívne alebo negatívne. Rozhodca je pánom na ihrisku, mal by to teda on ustražiť, ale sú na to kompetentní ľudia, ktorí budú hodnotiť rozhodcu, ale u nás, nám sa nepatrí. Zápas Košic s Trenčínom bude mať s najväčšou pravdepodobnosťou do hru i za zeleným stolom. Po záverečnom hvizde vnikli domáci fanúšikovia na hraciu plochu a nebyť hráčov domáceho mužstva mohlo dôjsť aj k inzultácii rozhodcovského tria. Dušan Bodnár, Televízia Naša. Vynikajúci úspech sa podaril michalovským hádzanárkam. Na majstrovstvách sveta stredných škôl vo Francúzsku hráčky z gymnázia Pavla Horova vyradili turecké obhajkyne prvenstva. Zverenky Ľuboša Hudáka v doterajšom priebehu šampionátu nenašli premožiteľky a v semifinále ich čakajú Maďarky. A na záver sme pre vás pripravili víkendový tip. Tento raz sú ním dve semifinálové stretnutia florbalovej extraligy mužov. V sobotu o 18. hodine privíta Florkovo VŽA Salník Trenčín a o hodinu neskôr nastúpia hráči ATU Košice v hale na Ostrovského proti FBC Žilina. Dobrý večer, sme radi, že ste si opäť našli čas na predpoveď počasia. Poďme sa pozrieť, ako bude v Košiciach zajtra a cez víkend. Polovica marca je už za nami, ale výkyvy teplôt nám skôr pripomínajú obdobie aprílových nálad. Uvidíme, či nás do konca marca počasie ešte prekvapí. Dnešnú predpoveď sledujete s Dianou. Na sídlisku KVP dnes o 11. hodine bolo príjemných 10 stupňov a pofukoval len slabý vietor. V posledný pracovný deň sa vyskytne malá oblačnosť. V ranných hodinách teplota dosiahne aj minusové teploty. Najnižšia nočná teplota 0 až minus 2 stupne. Cez deň sa oteplí na 11 až 13 stupňov. Fúkať bude južný vietor rýchlosťou 1 až 3 m za sekundu. V sobotu sa počasie zhorší, obloha bude polooblačná až zamračená. Najnižšia nočná teplota 1 až minus 1 stupeň Celzia. Denná teplota bude dosahovať len 4 až 6 stupňov Celzia. Fúkať bude severný vietor rýchlosťou 7 m za sekundu, ktorý v nárazoch môže dosahovať až 16 m za sekundu. V nedeľu nás čaká prvý jarný deň, ale jarné slnko neočakávame. Obloha má byť zamračená. V nočných hodinách budú stále pretrvávať mínusové teploty pod 0.
Cez deň teplota vystúpi na 7 až 9 stupňov Celzia. Počasie vo vybraných hlavných mestách je podobné ako u nás. Najchladnejšie má byť vo Varšave, bude len 7 stupňov a prehánky. Naopak najteplejšie bude v Ríme, a to 16 stupňov, aj keď tiež s prehánkami. Z počasia to je už posledná informácia. Prajem vám pekný zvyšok týždňa. Dovidenia. Televízie Naša, vítajte pri sledovaní. Vymol neskoro a prudko prešiel s vozidlom do ľavého pruhu. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality Televízie Naša, denne o 18:00. V štúdiu je už aj Janka, ahoj. Dnes budeš mať ako hostia okrem iných aj modrého aniela. Byť takým modrým anielom je dosť záslužná práca, na tom sa asi zhodneme. Áno, tak v prvom rade sú to podľa mňa ľudia s naozaj veľkým srdcom. Ľudia, ktorí zasahujú podľa mňa v tých najhorších a najťažších životných situáciách. Bude to taká trošku ťažká, vážna téma, ale vykompenzujeme to radosťou z toho, aké zaujímaví a talentovaní ľudia sa medzi nami nachádzajú, či už tu v Košiciach alebo v Prešove. Predstavíme vám skupinu Eleven Hill, ktorej single Room of Ghosts znela napríklad v Škótsku, Anglicku či Kanade. Tak to si určite nenechajte ujsť, a ty samozrejme tiež nie. Určite nie. Milí diváci, sledujte nás aj naďalej. Tento týždeň sa v postrehoch z mesta s Gabrielom Kladekom budeme venovať starej košickej zástave ešte z uhorských čias. Vyradiť takúto vec, pretože je poškodená, alebo bohe z akých dôvodov, to je ako nepredstaviteľné. O tom sa nedá vôbec ako nejak rozprávať, alebo chváliť sa s tým, lebo povedzme taký maďarský historik, nemecký, to bude brať ako tak, že si robím z neho dobrý deň. Sledujte postrehy z mesta v piatok o 18:00. Je zapchatý kanál, ani jedenkrát neprišli. Ja chcem upozorniť na to, že jak sa robil park na Mojzesovej ulici, niektoré zastávky autobusov sú kratšie ako autobusy. Vaše problémy na našu hlavu. Volajte Lamentáreň. Bývam na Damierin, na Park Mládeže 2, a sú to roky rokúce, my nemáme nejaký separovaný odpad. Lamentáreň je priestorom na vaše telefonáty a námety. Ak máte problém týkajúci sa života a bývania v Košiciach a neviete, ako ho riešiť, volajte na číslo 2858 555. Zatiaľ vás upozorníme na predĺženú pracovnú dobu na daňových úradoch i odstávku elektrickej energie v meste. Finančná správa sa aj tento rok pripravila na najväčší nápor pri podávaní daňových priznaní na daň z príjmu za rok 2015. Daňové priznanie treba poslať a daň zaplatiť do 31. marca. Daňové úrady vrátane pobočiek a kontaktných miest budú pre verejnosť otvorené 22. až 24. marca od 18. do 17. hodiny, 29. a 30. ešte o hodinu dlhšie. V posledný marcový deň budú verejnosti prístupné od 8. do 19. hodiny. Posilnená bude aj dostupnosť call centra 23. a 24. marca od 8. do 19. 29. až 31. marca od 8. do polnoci. No a prelaďme ešte na inú tému. Aj dnes informuje o odstávkach elektrickej energie v meste. Odstávky sú plánované, realizuje ich Východoslovenská distribučná spoločnosť. Cieľom je zlepšenie kvality, spoľahlivosti a bezpečnosti distribúcie elektriny. Podľa hovorkyne spoločnosti Andreji Danihelovej, Východoslovenská distribučná spoločnosť preruší distribúciu elektriny zákazníkom len na absolútne nevyhnutný čas, a to ráno. V popoludnejších hodinách bude odstávka ukončená a zákazníci budú mať distribúciu elektriny opäť obnovenú. Zajtra sa odstávka bude týkať týchto ulic na sídlisku KVP. Ulica Dénešova číslo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 53 a 55 a Moskovská trieda číslo 1, 3, 17 a 19. Z Lamentárne je to na dnes všetko. Dovolať sa najbližšie môžete v pondelok. A
Ako dieťa ste milovali bábkové divadlo a momentálne by ste si radi pozreli divadlo pre dospelých, potom nepremeškajte vystúpenie jediného bábkového divadla pre dospelých na Slovensku, ktoré zavíta do Košíc s marionetovým westernom Jan Ošik a Pomstiteľ z Fujaru. Odkryjú pravý príbeh nášho národného hrdinu a spoja tradíciu a klasiku s popkultúrnym umením. 13. inscenáciu Dezorzovho ľudkového divadla si môžete vychutnať už túto sobotu o 20. hodine v Tabačke Kultúrfabrik na Gorkého 2 v Košiciach. Diana Gábriková, Televízia Naša. 10 na Košice, to je názov novej relácie, s ktorou sa na obrazovkách TV Naša budete stretávať každý mesiac. Zábavnou formou vám odprezentuje 10 najzaujímavejších a najdôležitejších košických atrakcií alebo reálií. Ich výber je subjektívny, nejedná sa o vedeckú analýzu. No a úvodná časť je o košickom erbe. Vedeli ste, že je najstarším uznaným erbom v Európe? Košice. Hlavné mesto východu, kultúry i športu. Mesto s najväčšou pamiatkovou rezerváciou, najlepšími slávnosťami vína, najkrajším divadlom, najvianočnejším vianočným stromčekom, najlepšími ľuďmi a najstarším maratónom. O tom, že sú Košice naj, nie je pochýb. My sme pre vás vybrali tých 10 naj z metropoly východu. Na to, aby sme sa dostali k prvému, sa však musíme vrátiť. O 647 rokov dozadu. Presne do 7. mája 1369 na hrad Diošďur, kde sa uhorský kráľ Ľudovít I. Veľký rozhodol mestu Košice udeliť erb, teda erbovú listinu, a tá sa dovtedy mestám veru neudeľovala. Prečo tak urobil, sme zisťovali na mieste, kde vedia o erbe najviac. Moje meno je Martin Bartoš a som archivárom archívu mesta Košice. Toto je prvá erbová listina pre mesto Košice z roku 1369. Do tej doby sa erby udeľovali iba fyzickým osobám. To je môj štít a ja sa ním bránim. Keďže príľba zakrývala rytierovi tvár, znak na obranom štíte spĺňal spoznávaciu funkciu v boji. Ten však nebolo vidieť zo všetkých strán a preto pribudli ďalšie prvky. Takzvaný klenot, príľba a prikrývadla. Mesto také niečo nemohlo dostať, lebo v podstate mesto nebolo rytier, ktorý si môže sadnúť na konia a ísť do boja so štítom na ruke. A nemá príľbu a nemá klenot na hlave. Čiže to bolo také akože schizofrenické do istej miery. Košice to teda vyriešili svojsky. Druhá erbová listina pre mesto Košice, vydaná v roku 1423 cisárom Žigmundom Luxemburským. Tretiu erbovú listinu mestu Košice udelil panovník Ladislav Pohrobok v roku 1453. Štvrtú erbovú listinu mestu Košice udelil Vladislav Jagellonský v roku 1502 a dovršil sa ňou vlastne vývoj erbu mesta Košice. V tejto železnej skrini alebo železnom trezore, ktorý pôvodne slúžil ako mestská pokladnica, sa nachádza, sú uložené najstaršie a najvýznamnejšie listiny mesta Košice. To, čo ste videli, neboli práve erbové listiny. Nejde o originál, ale o faksimíliu, čiže vernú kópiu. Vyhotovená bola kvôli ochrane originálu. V roku 1502 majú Košice svoju finálnu verziu erbu. O dva roky neskôr pribúda i pečatidlo. Ja som Martin Jarinkovič, som vedúcim historického odboru Východu Slovenského múzea. Typárium veľkej pečate mesta Košic, vyhotovené zlatnickým majstrom Antoniom v roku 1504. Je vyhotovené z masívneho striebra. Vidíme to na hrúbke tejto pečatnej doštičky, ktorá je 5,5 mm. Vzadu máme veršovaný podpis samotného majstra Antonia. Z vlastnej vôle, pocit radosti, Antonio stají, že mesto Košice má veľký pečat.
Mestá používali erby už skôr ako Košice. V čom je teda ten košický ňaj? Nie, že by som tvrdil, že mestá už predtým erby nepoužívali. Používali, aj v Uhorsku sú mestá, ktoré majú starší erb ako je Košický. Košice majú ale najstarší zachovanú erbovú listinu. Dnes môžete erb nájsť na stovkách miest v Košiciach. Ahoj, volám sa Thompson. Erb, košický erb som tetoval v minulosti raz. Dom Svätej Alžbety už niekoľkokrát. A nielen v Košiciach. Takto sa košický erb prechádza po Brazílii na nohe Marie, ktorá v Košiciach strávila výmenný pobyt. A aj v 21. storočí sa nájdú rytieri. My sme kapela Redfish z Košic. V minulosti sme používali názov Retarded Fish a naše logo bolo inšpirované logom našeho mesta, keďže sme Košičania. Rosničky TV Naša oblieka Magenta, Volce, Galéria Košice. Pohyb je pre deti nepostrádateľný. Športovo-relaxačné centrum Hoplá Land je vybavené všetkým, čo deti potrebujú pre aktívny a zdravý pohyb spojený so zábavou. Deti sa môžu vyšantiť na množstve atrakcií pod dohľadom skúsených animátoriek, pretože bezpečnosť a hygiena sú u nás na prvom mieste. Pre najmenších do 4 rokov máme samostatný kútik s voľným vstupom. Nájdete nás v obchodnom centre Kasovia. Tešíme sa na vás. Pre nikoho je to len otravné vstávanie. Pre mňa nie. Sú to žiarivé zrnka prachu, tancujúce slnečné lúče a tep ožívajúceho mesta. Pre mňa je každé nové ráno moment dokonalého šťastia. Rakovina nám vzala veľa, nie však chuť do života. Podporte nás svojimi 2% a objavte aj vy radosť v drobnostiach. Lukratívne bývanie v historickom centre mesta Košice. Rezidencia Baštová ponúka. Komfortné bývanie v rozľahlých slnečných bytoch na poschodí či podkroví. Lukratívne nebytové priestory, miesto pre vašu kanceláriu, úrad či ordináciu. To všetko s vlastným parkovacím miestom vo dvore. Využite výhodné umiestnenie a žite v centre. Už staviame. Viac info na www.baštova.sk. Gymnázium Trebišovská 12. Miesto, kde to žije. Miesto, kde študenti pochopia, že vzdelanie je súčasťou života a popri tom sa môžu aj zabaviť. Gymnázium Trebišovská 12 srdečne pozýva žiakov 5. ročníka so záujmom 8-ročné štúdium na deň otvorených dverí dňa 19. marca v čase od 8. do 12. Viac informácií o škole a programe dňa otvorených dverí nájdete na www.gt12.sk. Príďte sa pozrieť a staňte sa súčasťou nás. Pomerne častým hosťom v štúdiu TV Naša je aj pán starožitník, pán Karol Linhart, ktorého opäť raz vítam v našom štúdiu. Dobrý večer. Dobrý večer, pán. Takže prišli ste nás pozvať na víkendovú burzu starožitnosti v Budimíri a na Dominikánskom námestí. Tak nám teda povedzte, v čom budú tieto burzy iné, špeciálne, výnimočné. Tak sa blíži nám prvý jarný deň v nedeľu, takže v sobotu máte možnosť ešte sa zlúčiť s tým chladným počasím, s tou zimou a aj počasie je taká, že nebude najteplejšie, ale myslím, že milovníkov starožitnosti poteší aj to jarné slniečko, ktoré tam prichádza, aj stovky možných predmetov, ktoré tam si môžu pozrieť, pohľadkať, chytiť do ruky a možno aj kúpiť. Učiteľom nachystáme nejaký teplý čaj, takže sa nemusia báť. Treba sa teplo obliecť a prísť sa pozrieť. Takže aj nejaké občerstvenie tam bude, no a na čo konkrétne sa treba prísť pozrieť? Napríklad aj na tento obraz? Tak sa stále snažím priniesť niečo iné. Dneska tu máme gobelín, tzv. Typu E, jemný vyšívaný, ktorý bol zhotovený niekedy v 19. storočí nejakou šikovnou ženskou ručkou.
a zobrazuje templárskych rytierov niekedy templársky rád zanikol v roku 1307 a kvôli ním vzniklo ten povestný nešťastný piatok 13. A môžem sa opýtať, koľko asi tak stojí takáto starožitnosť, konkrétne tento obraz? Veľmi dobrá otázka, lebo sa vám pýtaj, akú to má hodnotu, tak hodnota by bola niekoľko 100 eur, lebo nikto by to nevyšiel zadarmo, ale predajná cena sa tam pohybuje okolo 40 eur. Aha, tak myslím si, že to nie je zase tak veľa za originál. Takže myslím si, že sa tam dajú nájsť určite aj ďalšie podobné zaujímavé kúsky. Treba určite tam budú desiatky alebo stovky predmetov, ktoré sú hľadané alebo vyhľadávané. A koľko povedzme vystavujúcich tam očakávate? V tomto počasí predpokladám okolo 40-50 predajcov. V letných mesiacoch to býva okolo 60, niekedy aj viacej, ale v zime alebo v chladnom počasí je toho menej. A návštevníkov zhruba? Zhruba tak od 300 vyššie, aj v tom zlom počasí príde 300, a keď je pekné počasie, tak okolo 500-600 ľudí tam sa príde pozrieť, pohľadkať, porozprávať a stretnúť. Tak to teda shrňme. V sobotu Budimír, v sobotu Budimír od 8 do 12. A tí, ktorí sa nechce stávať a ísť až do Budimíra, to je 8 alebo 9 km, tak v nedeľu na Dominikánskom námestí bude repríza, ale to Dominikánske námestie je menšie, alebo účasť je menšia, takže tam bude zhruba menšia polovička týchto účastníkov. Pán Linhart, ďakujem teda veľmi pekne za pozvanie, ďakujem, že ste prišli. Nech sa burza ako sobotnejšia, tak aj nedeľnejšia. Vydaria všetko dobre. Ďakujem, ďakujem. No a my pokračujeme. Áno, my pokračujeme ďalej. O chvíľu v štúdiu privítame Modrého anjela. Jak sa voláš? Lenka. Lenka, dobre, budeš Radka Rácová. Radka Rácová, 19 rokov, dobre? Budeš ľahko zranená, nejaké odreniny, oškreniny, v zásade nič vážne. Máš 22, dobre? Voláš sa František Palkovič. To je vlastne jedno, lebo ty budeš mŕtvý. Ty máš 19. Koľko máš naozaj? 14. Dobre. Budeš ľahko zranený, zostávaš tuto na mieste. Často je, môžeš začať maskovať mŕtvého. Že tu informaci jste teďka přijali, takže... Já jsem stanoval toho lekára někdy tam. No já myslím, že velmi podobné reálnej situaci a já můžem iba úplně ocenit členov Modrého anjela, lebo v zásadě nebylo vůbec poznat, či jsou nováčikovia, alebo prostě už to zažili. Ďakujem, potrebujem sa ale postarať o vašu psychickú pohľadu. Čiže ak je niekto, kto má pocit, že to bola príliš veľká záťaž, tak sme vám k dispozícii. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Máte moju úctu, výkony boli perfektné.
Videli sme zábery zo záverečných skúšok Modrých anielov a jedného Modrého aniela. Už mám aj v štúdiu pána Branislava Chrenku, riaditeľa občianskeho združenia Modrý aniel. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Tak povedzte mi teda, čo sú to tí Modrí anieli? Kto sú to tí ľudia, ktorí nakoniec, ako máte uvedené aj na svojej webovej stránke, bežia tam, odkiaľ iní radšej utekajú? Modrí anieli sú zasahujúci profesionáli, ktorí všetci majú svoj background pracovný v pomáhajúcich profesiách. Sú to lekári, záchranári, hasiči, psychológovia, sociálni pracovníci. A všetci majú, všetkých spája špecializované 200-hodinové vzdelávanie, záverečné skúšky a hierarchia velenia v zásahovom priestore. Takže sú to v podstate motivovaní dobrovoľníci, ktorí veria tomu, že ľudia v takých situáciách, v ktorých sa vyskytujeme a v ktorých sa vyskytujú ľudia, by nemali zostávať osamelí. Čo presne vlastne znamená tá krízová intervencia? Ako vyzerá vaša práca? Čo to všetko obnáša? Je to forma psychosociálnej podpory. V praxi to znamená, že sa orientujeme na potreby zasiahnutého klienta, ktorý z pravidla vedia, čo potrebujú. Je to rozdielne naozaj od zasiahnutého k zasiahnutému, od klienta ku klientovi, od rodiny k rodine. Začína to v podstate nejakým sprevádzaním toho procesu, procese smútenia, uvedomovania si tej udalosti až naozaj k veľmi praktickým a pragmatickým úkonom, ako je sprevádzanie pri pohreboch, pomáhanie pri vybavovaní všetkých tých byrokratických úradných procedúr. Treba takisto povedať, že vy nezasahujete iba pri, povedzme, hromadných nešťastiach. Môže vám pokojne zavolať aj jednotlivec, človek, ktorý utrpel ťažkú stratu, s ktorou sa nevie vyrovnať? Určite áno, naša krízová linka, aj kontakt na web stránke, aj mailový, aj telefonický je pre verejnosť dostupný. Tá krízová linka je dostupná 24 hodín denne, 7 dní v týždni z pravidla. Keďže všetci máme svoje civilné zamestnania, niekedy sa stane, že to nezdvihneme hneď, vždy voláme naspäť do pár minút. Takže čím ďalej, tým častejšie nám volávajú a sme za to aj radi, aj radoví občania a civilisti. A aj dobrovoľníci, záujemcovia. Vy síce tvrdíte, že ponúkate pot, krv a slzy, ale predsa sa nájdú ľudia, ktorí možno hľadajú zmysel života alebo možno majú nejakú inú motiváciu. A kto by sa teda mohol stať modrým anielom alebo čo všetko treba splniť, aké kritériá treba sú? Tie kritériá máme na web stránke, tak vyčerpávajúco uvedené, ale mal by to byť teda vysoko motivovaný profesionál z pomáhajúceho zamestnania. Niektoré z nich som vymenoval, ale zďaleka to nie je obmedzené len na to. To, čo je dôležité, je osobnostná výbava. Nemáme medzi sebou len ľudí z pomáhajúcich profesí, máme medzi sebou aj právnikov, aj podnikateľov napríklad. Je tam veková hranica, je tam, mali by mať vysokoškolské vzdelanie, dobrú fyzickú a psychickú odolnosť, ktorú si my potom aj overujeme vlastne v tom 200-hodinovom 5-mesačnom vzdelávaní aj v tej záverečnej skúške. Čiže tá celá procedúra je relatívne náročná, je tam pomerne prísna selekcia tých ľudí, ktorých pustíme do toho vzdelávania. Už aj ten náborový pohovor je veľmi náročný, kde sa naozaj pýtame na ťažké veci, na traumy tých ľudí, ich vlastné, pretože to je to, čo v tom zásahu ich môže znefunkčniť. A to vzdelávanie je tiež náročné aj časovo, aj emočne, aj fyzicky. Takže všetci tí, ktorí týmto vlastne prejdú, sa potom stávajú modrými anielmi. A môžem sa opýtať na vašu osobnú motiváciu, prečo by ste sa stali modrým anielom? Ja som v civilnom povolaní lekár, takže moja motivácia je spätá aj s týmto, pretože verím v tú myšlienku, verím v to, že by ľudia v tragických situáciách nemali zostávať osamelí. So smrťou sa stretávam roky a niečím ma to, tie situácie si ma proste nachádzajú. A čo je vašou najväčšou odmenou, okrem Zlatého záchranárskeho kríža? Ten pocit, keď ľudia, ktorých vysielame do zásahu, sa vracajú a na linku mi hlásia to, čo bolo, tá práca, ktorá bola odvedená, tú podporu, ktorú dostali tí ľudia, spätné väzby od tých ľudí a vedomie, že naozaj v tej situácii tí ľudia mali sa o koho oprieť.
Pán Chrenkano, rozmýšľam, čo by som vám tak na záver mohla zaželať. Nie je správne želať vám ani veľa, ani málo práce, lebo jednoducho stále sa nájdu ľudia, ktorí potrebujú pomoc, ktorí potrebujú podporu, ktorí sa dostanú do kritických, ťažkých, tých najhorších životných situácií. Tak vám teda želám, aby ste na tej svojej ceste stretávali ľudí podobných, ako ste vy, ľudí s veľkým srdcom a ľudí, ktorí sú odhodlaní pomáhať. Takže všetko dobré a ďakujem, že ste prišli medzi nás. Ďakujem. Uvidenia. Ako účinne znížiť zvýšenú teplotu u detí? Čo robiť a čo nie? Fungujú babské recepty? Aj na tieto otázky odpovie v utorok Igor Krupa v rozhovore s Ľubicou Bajerovskou, vedúcou lekárkou Košickej záchranky. Svoje otázky môžete napísať aj na lekar@nasa.sk. Reláciu o zdraví sledujte vždy v utorok o 18:30. V sobotu vás pozývame sledovať dokument, ktorý zachytáva spomienky kedysi populárnej rumunskej recitátorky. Za totality ju poznal každý. Po páde režimu zostala zabudnutá. Či je sa dal ku bobin dozu plovcem? Trej bobe mňa ráta bukurie, kačine vám kasa ozabie. Mama Gita. Film ocenený Zlatým žobrákom. Sledujte túto sobotu o 18:30. Sú pripútaní na vozíček a majú len jeden druhého a hudbu. Dokument o radostiach a strastiach handicapovaných súrodencov, ktorých pri živote drží spev, natočila laureátka Medzinárodného festivalu lokálnych televízií v Košiciach Anna Nemoga Kolárová. Ži a spievaj v TV Naša v nedeľu o 18:30. Po filmovej pozvánke sme opäť v štúdiu, aby sme vám predstavili ďalšieho nášho hostia, Mariana Ferenca, v košických a prešovských kuloároch, známeho ako Ferry alebo Ferko. Možno ani ja ti nepoviem inak ako Ferry alebo pravda. Ferko. To je milé ináč, ďakujem pekne. Je to veľmi milé. Veľmi milo vyzeráš aj v tomto nedbalom outfite, ktorý vidíme na fotografii so skupinou a s ostatnými členmi skupiny Eleven Hill. Veľmi dobrý outfit. Máš aj teraz taký rockerský, až sa hambím, že ti teda ponúkame len vodu, ale tak... A tak vieš, ako to je, vieš, ako ja. Áno, hej, ty veľmi nepieš. Si taký netradičný rocker. Ferko, keďže chlapci tu sami nie sú, tak skúsme samozrejme prvotne predstaviť celú skupinu Eleven Hill. Ste z Prešova, kto sú vaši členovia, alebo kto sú členovia? Kapela Eleven Hill je prešovská kapela. A ja som taký jediný, akože cez spolný kvázi, ktorý žije. Košicko-prešovský, ale pôvodom som prešiel šan tak tiež, lebo toto musím povedať, chlapci pozerajú. Takže Branislav Goga, basa, Rado Hanzel bicie a Martin Dancák, ten jediný intelektuál, učiteľ našej kapele, ktorý sa takto usmieva, lebo vie, že ako to celé je. Vnikli sme v roku 2014, dali sme sa dokopy asi po 16 až 18 rokoch. Táto partia už spolu hrala asi v 18. roku posledný krát. Teraz vznikla nejaká ako chuť a Rado Hanzel doniesol zo pár veľmi zaujímavých hudobných nápadov a vzdalo sa to dokopy opäť, takže... Naši diváci si budú môcť o chvíľu pozrieť videoklip, podľa mňa veľmi vkusný. Dovolila by som si povedať, že na úrovni zahraničnej produkcie. Ďakujem. Taký minimalistický videoklip k skladbe Room of Ghosts. Aj videoklip je melancholický, samozrejme skladba je taká pochmúrna, melancholická, ale skupina priniesla veľký úspech. Dá sa povedať, že je možno takou prevratnou alebo prelomovou, veľmi dôležitou z pohľadu Eleven Hill, pretože aj vďaka nej ste boli nominovaní v kategórii Objav roka na prestížnych oceneniach Radiohead Award. Tak nám teraz trošku porozprávaj o tom, čo to pre vás, alebo možno aj pre teba ako speváka znamená toto ocenenie. Bolo dosť zvláštne, tá skladba vznikla za zaujímavých okolností. Rado doniesol nápad hudobný, ktorý ja som počul niekedy rok a pol dozadu. Najprv iba nejak nahratý cez telefón, myslím, že to bolo prvé, ako to úplne pôvodná verzia nejaká. Mal k tomu melódiu, ktorú som potom trošku ako ja prijal za svoju, to trošku trvalo, ale ako tá skladba vznikala, Martin, keď napísal text a potom sa na to spolu pozerali, sme zistili, že tá skladba má nejakú dušu. Je to tak ako zvláštne povedané, ale tak to je. A tá skladba bola dôvodom, prečo sa potom začali písať ďalšie piesne, ktoré už sú v produkcii, niektoré postprodukcie už sú nahraté, budú na prvom albume. A prirodzene k tej skladbe sa natáčal aj klip.
keďže klipy sa natáčajú veľmi zaujímavým spôsobom niekedy, keď nemáš finančné prostriedky strašne veľké, tak sme pristúpili k nejakej tej, ako to Martin Migáš, ktorý to natáčal s nami, ktorý tú kameru mal v ruke, nazval kamerovou poéziou. Tak sme pristúpili k minimalistickému prevedeniu a výsledok je zaujímavý. Prekvapil aj nás celkom. Veľmi dobrý. No a mňa celkom prekvapila tá informácia, že vaša pesnička Room of Ghosts znela aj v Škótsku, aj v Anglicku, Kanade, v Českej republike, neviem, či som ešte na niečo nezabudla. Mm-hmm. Ako ste sa tam dostali? Úplne jednoducho. Máš pieseň, máš v nejakom formáte a máš nekonečný zdroj informácií web a hľadáš a posielaš to všade. My sme to poslali na rôzne miesta, rôznym rádiám do rôznych krajín a reakcie boli veľmi pozitívne. A tieto rádia, konkrétne pre mňa najzaujímavejšie rádio Wolf, ktoré je kanadské rádio v Britskej Kolumbii, nám dalo super reakciu na tú piesň, oni ju rotovali normálne. Potom Pražské rádio 1, potom Manchester, Glasgow. Nás to zaujímalo z toho dôvodu, lebo to je spiané anglicky, celé sa to tvári, akože chce byť taká tá, viac nás to ťahá tým smerom, túto kapelu ako hudobne, a chceli sme ohlasy zo zahraničných médií a ohlasy boli zatiaľ, musím povedať, že prekvapilo všetky pozitívne. Mm-hmm. No znie to trošku jednoduchšie, ako sa dostať do slovenského éteru. Slovenský éter nás rotuje tiež, momentálne to sú v podstate viac lokálnejšie rádia, tie väčšie zatiaľ nie, ale oni nebudú utekať dlho. Mm-hmm. Takže... No, tak im pevne verím, že nie. A ja som si v podstate istá, že o skupine Eleven Hill ešte budeme počuť. Kedy budú nejaké koncerty? Kedy bude nový album? Najbližší koncert je na Veľkonočnú sobotu. To je v Prešovskom veľmi známom hudobnom podniku, kde sa hráva veľmi často. A potom ďalší festival, východoslovenský, nemenovaný. Veľmi známy tiež, takže tam nás môžu poslucháči vidieť, diváci. Čeknú to na našej facebookovej stránke, tam je všetko stále. Mm-hmm. A to je zatiaľ tak. To je zatiaľ všetko. Výborne, tak sa teším a vidíme sa na koncerte. Ďakujem pekne. Ferko. A teraz si už poďme pozrieť ten avizovaný videoklip k skladbe Room of Ghosts. Like a stranger so far away. Nezapchatý kanál ani jedenkrát neprišli. Ja chcem upozorniť na to, že jak sa robil park na Mojzesovej ulici, niektoré zastávky autobusov sú kratšie ako autobusy. Vaše problémy na našu hlavu. Volajte Lamentáreň. Bývam na Damierin, na park Mládeže 2. A sú to roky, rokúce, my nemáme nejaký separovaný odpad. Opäť prinášame zaujímavosti spoločenského života v Košiciach. Tento týždeň sa dozviete, ktorého svetového kuchára tromfli Habovci predajom svojej kuchárskej knihy, a vyspovedali sme jubilanta herca Roberta Šudíka. Na výstave Svadba sme stretli známu tvár z obrazovky, ktorá čoskoro ožení syna, a dozvedeli sme sa aj to, že Marian Čekovský bude mať v sobotu svadbu. Sledujte Koktejl s Andreou Tatarkovou. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk.
Toto sú ceny do dnešnej bleskovky. Milí diváci, môžete vidieť knihu od vydavateľstva Ikara. Takisto tu máme pre vás pripravené lístky na premiéru baletného súboru, alebo teda baletnej inscenácie Spartacus. Takže ak máte záujem o tieto ceny, volajte na telefónne číslo 2858 555. A niekoho už aj máme na telefonickej linke. Dobrý večer, kto sa k nám dovolal? Dobrý večer, Mária. Mária, odkiaľ? Košice. A odkiaľ, z ktorej časti? Z Furče. Mária, tak ja si myslím, že máme pripravenú veľmi jednoduchú otázku. Ak ste nás doposiaľ sledovali, tak nebude problém ju zodpovedať. Odkiaľ, z ktorého mesta pochádza skupina Eleven Hill? Prešova. Presne tak, z Prešova. Ďakujem za správnu odpoveď a posielame vám tieto ceny. Majte sa pekne, príjemný večer. No a my pokračujeme ďalej. Ja sa s vami síce už pomaly aj isto rozlúčim, ale vy si ešte určite pozrite také naše putovanie po svete s Marcelom Dekanovským. Pekný večer s televíziou Naša. Dovidenia v pondelok. V minulom storočí, niekedy v roku 1970, som prvý raz videl film, ktorý sa volal Butch Cassidy and the Sundance Kid. Pamätáte? Raindrops keep falling on my head. Robert Redford, Paul Newman, režia George Roy Hill. Ten film som videl s francúzskym dubbingom. Nerozumel som ani slovo, ale strašne sa mi páčilo. A od tej doby sa mi páčia všetky rekvizity, ktoré súvisia s tou dobou, kedy Butch Cassidy and the Sundance Kid prepadávali vlaky na Union Pacific. Poďme sa na nich pozrieť. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops are falling on my head, they keep falling. Najradšej by som sa vrátil do tej doby, tých 100 rokov nazad. To je cítiť. Všetko je to originál. 10 mil odtiaľ je Hooverová priehrada, ktorá v dobe, keď Butch Cassidy and the Sundance Kid prepadávali tieto vlaky, ešte neexistovala. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, stop the rain by complaining, because I'm free, nothing's worrying me. Vraj najkrajší západ slnka je na Floride, no v Nevade je určite najfarebnejší a trvá celú večnosť. Takže skôr ako do sveta vykročím pravou nohou, tu
tu s odvahou pod nevadskou oblohou, pod nevadskou oblohou. Hia, hia, ho, dlouhá bude cesta, dlouhá jako píseň, co mě napadá. Hia, hia, ho, sám když někdy stojím, sám proti slunci, který večer zapadá. Aha. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk v spolupráci s Build Production Media pripravili veľkolepú oslavu 10. narodením Steel Arény. V dvojdňovom programe 13. mája uvidíte Peter Beach Project, The Backwards a Noc za deň. 14. mája vás zabavia Kandráčovci, Drišľak a ľudový súbor Čarnica. Lístky na dvojdňový program zakúpite v sieti Ticketportál. Podujatie podporili. Lezecké centrum T2 Boulder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. V lezeckom centre sa vyšantia deti a mládež v rámci záujmových krúžkov, ale aj na obľúbených detských oslavách, počas detských táborov, pretekov aj teambuildingov. Lezeckú výstroj si môžete požičať alebo kúpiť v obchode, kde vám radi odborne poradia. Navštívte Lezecké centrum T2 Boulder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. Svan Multimédia uvádza v hlavných úlohách internet, telefón a televízia. Ešte viac zábavy vám prináša Svanformer. Vyskúšajte nové balíky služieb. Podľa vašich predstáv, teraz s ešte rýchlejším internetom. Svan Multimédia. Viac na www.svan.sk. Máte chuť na trendové a nápadité kytice a dekorácie? Navštívte floristické stálice kvetinárstva Buffy v obchodnom centre Kasovia. Radi vám poradíme a na mieru vyrobíme interiérové dekorácie, ale aj kytice na rôzne príležitosti. Výhodou kvetinárstva Buffy je možnosť objednať si kvety donáškovou službou na telefónne číslo 055 646 16 51. Kvetinárstvo Buffy v obchodnom centre Kasovia. Tešíme sa na vašu návštevu. Máme pre vás dobrú prácu doma aj v zahraničí. Rakúsko, Nemecko, Anglicko. Express People. Dobrá práca. Máte možnosť rozhodnúť sa, kam pôjdu 2% z vašej dane. Nadácia City TV podporuje lokálne vysielanie na Slovensku. Ďakujeme. Moderátorky TV Naša oblieka Magenta, Volce, Galéria Košice. Aktuality z Košíc, dnes s Petrom Dudovičom.
Aj dnes sa v Košiciach diali veci. Spravodajský kolektív televízie Naša vám ponúka ich aktuálny súhrn. Čo sme pripravili? Odborári US Steel Košice ostro nesúhlasia s ohláseným prepúšťaním vo fabrike. Plánovaný parkovací systém v Košiciach vyvolal kritické reakcie občanov na sídliskách. Maturanti sa poprvýkrát mohli rozhodnúť medzi klasickým a elektronickým vyhodnotením maturitných testov. Terajší postup vedenia US Steel Košice vnímame ako predzvesť veľkého prepúšťania. Je to v rozpore s memorandom, ktoré garantuje aj vláda Slovenskej republiky. V tomto duchu sa niesla tlačová beseda odborárov najväčšej fabriky na Slovensku. Bol to doteraz najostrejší prejav nespokojnosti s aktuálnymi krokmi majiteľov US Steel Košice. Nie sme na tom tak zle, aby sa muselo až takto prepúšťať, tvrdia odborári z US Steel Košice.